Takže čaute, vítajte pri ďalšom dieli harmonizácie. Dnes, ako ste mohli počuť, si ukážeme harmóniu na pesničku Náne socha alebo Keď som cigáň, tak som pán. Pre tých, čo ma nepoznáte, volám sa Jozef, som autor G-Motion Studia, aplikácie pre muzikantov, kde nájdete rôzne harmónie, variácie a užitočné nástroje, keď si chcete zlepšiť sluch, techniku, alebo potrebujete pomôcť, že spomaliť nahrávku, extrahovať stade variáciu, harmóniu a podobne, takže určite navštívte stránku www.gmotion.studio. A ešte rád by som dal do pozornosti, že usporiadujem live workshop, ktorý bude čisto zameraný na harmonizáciu, kde si ukážeme, podobne ako v tomto videu, rôzne harmonické šablóny a povieme si, kedy a prečo ich aplikovať a taktiež nejaké také pravidlá, čo sa týka harmónií, že ako si zjednodušiť a vedieť za pochodu zharmonizovať ľubovoľnú pesničku a taktiež si povieme tipy a triky, ako vedieť zahrať potom tie jednotlivé harmonie aj v rôznych ťažších tóninách a ako nad tým jednoducho rozmýšľať. Ukážeme si 4 spôsoby, keďže každý kúsok inak môžeme rozmýšľať, tak verím, že každý si tam nájde ten svoj spôsob, ktorý môže potom aplikovať v praxe a byť neprestrelný a v každej tónine potom byť schopný zahrať tieto krásne harmonie a postupy. No, ale teda späť k videu, tak poďme k tejto našej pesničke Náne socha, na ktorú som dneska pripravil. Budeme v tóne A-moll. Na úvod sme mohli počuť tému pre tých, čo náhodou nie sú oboznámení s touto melódiou. No a budeme si vypomáhať znova, aj veškeré materiály nájdete na stránke www.gmotion.studio, link bude pod popisom, link bude dole pod videom v popise a taktiež bude dole v popise pod videom aj link na ten workshop, na ktorý sa môžete prihlásiť, vyplniť tam krátky formulár a ja sa vám potom spätne ozvem, je to len limitované pre 20 ľudí, takže kto skôr príde, ten skôr bere. Takže načítame si stránku G-Motion Studia, pôjdeme na Náne socha, ja si tu teraz takto pomôžem, že si tu zapnem túto funkciu, ktorá mi vie prehrávať iba jednotlivé takty dookola. Ja to používam napríklad, keď cvičím niektoré pasáže, buď variácie alebo takto, že to stále prehrávam. No a teraz som tam ešte zvýraznil to modré pozadie ku tomu, aby sme to ľahšie vedeli teraz identifikovať a lepšie videli. A ideme sa teda konkrétne venovať úvodu pesničky a rozoberieme si tam, čo je tam teraz napísané a ako inak sa to dá ešte zahrať. Takže poďme na to postupne. Takže toto je prvý blok. A teda ideme A-moll, A-moll 7 a D-dur 7, G-dur 7, alebo obdobne môžeme ísť iba A-moll a D-dur 7. Takže to by bol úplne taký základný úvod, čiže pre začiatočníkov iba A-moll, potom D-dur, G-dur a už pre takých kúsok pokročilejších, tak môžu dať aj ten A-moll 7. A obraty môžete hrať tak, ako som spomínal aj v predošlých videách, že aby nám vrchný tón akordu robil možno tú melódiu nejakú. Pardon. Snažím sa tým vrchným tónom akordu, aby išiel po melodickej linke. Tak toto by bola úvodná časť. Ja často robím, keď si harmonizujem pesničku, tak si ju rozdelím na nejaké bloky, minimálne 2, že úvod a refrén. A potom ešte v rámci toho bloku, buď úvodného alebo refrénu, to vždy ešte rozdelím na 2 podbloky, ktoré mi označujú, že kedy
že idem ešte na nejakú inú harmonickú šablónu alebo na nejaký iný postup. Tuto je tento prvý riadok, je prvý blok, lebo idem z A-mol nejako sa dostať na C-dur a potom v tom druhom bloku idem z F-duru sa dostať nejako do tretieho bloku, do D-molu a takto nad tým nejako sa snažím rozmýšľať. Takže toto by bol úplne jednoduchý úvod a ďalej, teda keď si ho obohatíme už o druhý blok, tak to bude znieť nasledovne. Takže ten druhý blok sme išli F-dur, A-mol, base A, alebo môže ísť base E, potom D-mol, dysmenšený, a C-dur, E-mol, G-mol, A7, a tiež pri tom E-mole buď môže byť v base Ečko, alebo Háčko, lebo nás to tak vtiahne pri tom C-dur, E-mol, G-mol. Basa pôjde takto po poltónoch dole, obdobne je to aj pri tom F-dur, A-mol, D-mol, že môžeme ísť pustiť F-dur, A-mol, alebo môžeme ísť F-E v base, tiež po poltónoch dole. A tiež to urobí taký zaujímavý postup, takže sa môžeme s tým hrať, že akordy ostávajú, len raz dáme takú basovú linku a raz onakú. A teda pre tých pozorných, ktorí ste videli harmonie napríklad, kde mám ja hrušku alebo obdobné videá, tak už vám tieto postupy sú známe a už viete, že ich môžeme zasubstituovať nejako inak. Napríklad namiesto toho A-mol môžeme skúsiť použiť F zväčšený. A pre tých, čo ste videli videá o akordoch, tak viete, koľko je zmenšených, koľko je zväčšených akordov a že viac menej F zväčšený je len iný názov pre A zväčšený alebo pre cis zväčšený. Takže poďme si to zahrať s tým zväčšeným, ako to bude znieť. Predtým sme hrali. A teraz pôjdeme. Predtým sme išli o poltón nižšie. Alebo takto sme klesali poltónom v tej basovej linke. A teraz ideme dohora. Tak kráčame postupne dohora, čiže znova to urobí takú inú farbu tej pesničke. Takže ešte raz. Takže to by bolo k tomuto. Tam môžeme vymyslieť, alebo po prípade ešte pri tom C-dur, E-mol, G-mol, A7 tu môžeme zjednodušiť pre začiatočníkov a iba zahrať C-dur, A7. Alebo C-dur, C7, A7, tiež postup, ktorý sme si ukazovali už vo veľa videách. Čiže neubí to. Takže môžete si vybrať, teda či chcete hrať A-mol, alebo zväčšený, alebo či chcete ísť C-dur, E-mol, A7, alebo takýto jednoduchejší postup a taktiež môžete sa hrať s basovou linkou, ako pri tom F-dur, A-mol, že či dať F-A, F-E, alebo pri tom C-dur, E-mol, či dať C-E, alebo C-H. Takže to by bolo k tomuto a taktiež aj na tom začiatku, kde máme A-mol, A-mol 7, tak tam tiež sa môžeme hrať, že buď dáme iba ten A bas a ideme na D, alebo ideme A, G, fis, tiež robíme takú linku, že klesáme dole. Takže to by bolo k tomuto. A taktiež tam ešte môžeme skúsiť inak. Pre tých, ktorí ste videli v Mám ja hrušku, tam sa to tiež vyskytovalo, že namiesto toho F-dur, A-mol, D-mol dysmenšený môžeme dať F-dur iba dvakrát a zmenšený dis dvakrát a C-dur.
celku to bude znieť. Alebo ten dismenšený môžeme nahradiť za H-dur 7, kde viac menej zmena iba v jednom tóne, teda namiesto C tam bude H. Takže poďme si vyskúšať, ako to bude znieť, keď namiesto toho dismenšeného tam použijeme H-dur alebo H-dur 7 a v base dáme H. Ešte raz. Alebo sme mohli. Čiže komu sa čo páči, či. Alebo. Čiže je tam na výber tých možností, už vidíte, že sa to dá naskladať a keď si pozriete predošlé videá, tak vám to bude všetko dávať zmysel, že tie šablóny alebo tieto nejaké postupy sa vyskytujú a furt ich môžeme z pravidla si takto rôzne zameniť a dať tam, čo sa nám viac tam páči alebo čo menej používame viac, aby sme si to teda obohatili. Takže toto by bol taký pre začiatočníkov až mierne pokročilých nejaký úvod k tejto pesničke. No a poďme sa presunúť na samotný refrén, teda do prvého refrénu. Takto si to zvýrazníme, zahrajme si to. Pardon. Čiže toto by bol prvý, čiže máme tam iba D-moll, A7 D-moll, E7, A-moll, E7, A-moll, A7, D-moll, E-dur, A-moll. Ak neviete tieto durové septakordy hrať, tak stačí ich vynechať a v podstate iba hrať, že to by bolo celé úplne pre začiatočníkov, ktorí chcú hrať úplne čisto jednoducho. No a tiež sme mohli počuť, že tu znelo E7 napríklad, v base je F. Kúsok sa na to môže byť, že lepšia varianta by bola namiesto toho E7 namiesto tak použiť G zmenšený. To by tam úplne pasovalo. Alebo potom to je tón C a dal som tam A7. Že sa to tam bije, ale pri tej rýchlosti alebo takto sa to tam stratí, ale to je, už sme si rozprávali v predošlých videách, že ako aplikovať tie septakordy, takže toto je nejaký postup, ktorý vidíme, že sú tam nejaké chybičky, keď to takto aplikujeme, ale vieme to pekne nahradiť a teraz opraviť. Tu dáme ten zmenšený, namiesto E7, aby to bolo čisté. A tu dáme A-moll 7, nie A7. A ostáva. Takže a už by sme to mali aj opravenú verziu, takže poďme si ju zahrať. Takže toto by bolo k tomuto, po prípade tiež sa môžeme pohrať s basovou linkou, že nemusíme hrať a môžeme ísť tak dohora. Čiže D, E, F, Gis. A tiež tam držíme melódii F a potom vlastne ide E, to poltóny, tak sa to bije, ale znova je to už na veľkej, že basa hrá úplne nízku oktávu a tá melódia je o niekoľko oktáv vyššie na tou basou, tak to neurobí až taký dramatický zvuk, že by to kričalo ako toto, hej. Menej to kričí takto a ešte menej, keby som to zahral oktávu, alebo by som to zahral, tak už je to také. Takže toto by bolo k tomu refrénu a potom sa poďme pozrieť na posledný opakovací refrén
a to viď, že teda skončíme. A7 dáme a druhýkrát môžeme ísť demo. D7, G-dur, G7, C-dur, C7, F-dur, F zväčšený, demo, alebo skončiť, ako chceme. Takže čiže sme tu dali demo D7, ale tiež je tam v melódii F-ko a dal som tam D7 a je tam Fis. Takže v podstate sa to bije a teória nám hovorí, že je to zlé, ale znova v tej rýchlosti sa to tam nejako stratí, alebo keby sme to chceli opraviť, že dá dobre, tak dáme znova ten Dmov 7 a takto sme sa naučili, že ako to opraviť cca. Tam pri tom A7 sme dávali Amol 7, tak tu dáme Dmov 7. G-dur, G7 ostáva. Tu sme dali F+, kde je Cis a v melódii je znova to C-čko. Takže znova, či sa to podľa toho, v akom tempe to hráme, ako to hráme, či aj huslista tam náhodou robí. Keď tam on by tam dal ten poltón, tak by to už sedelo, že si to aj on kúsok modifikuje. Samozrejme do spevu alebo takto by ho to mohlo míriť alebo zmiasť, takže preto je to aj už aplikované teraz v tej druhej opakovačke, kedy sa väčšinou už nespieva. Alebo teda tam môžeme iba držať dlhé tóny, dlhé akordy. Čiže iba držíme demo, G-dur, C-dur, U pesničkách sa hrá táto väčšinou vestami a keď to takto zvýrazníme, že to podržíme, tak to urobí inú farbu. Takže poďme si to zahrať celé od začiatku, aby sme mali tú lepšiu predstavu. Pokračujem. Takže sme si ukázali, že prvý refrén dáme iba demo, mešanie, div a na Amol, Amol 7, demo a ideme si za 7 a potom držíme demo alebo demo 7 alebo dáme demo a demo 7 alebo G-dur G7 alebo držíme G7 a obdobne C-dur C7 a F-dur v prípade môžu. Takže toto by bola harmónia pre začiatočníkov až mierne pokročilých, kde kúsok, teda ukázali sme si, alebo na schvál tam boli nejaké také chybičky, ktoré viac menej aj tak sa tak väčšina, alebo viacerí muzikanti to tam aj hrávajú, ten S7 aj ja niekedy, alebo tak, že proste v tom rýchlom tempe, alebo to človek nemá až takú šancu zastihnúť, pokiaľ fakt, že nemá nejaký extra absolútny sluch a analyzuje to a dáva pozor, pokiaľ človek do toho tancuje, spieva alebo tak a zabáva sa, nedaj Bože, už vie v takej veselšej nálade, tak to vôbec nevadí, ale teda ukázali sme si ten hlavný spôsob, že ako to môžeme opraviť úplne jednoducho, že tie 7 durové septakordy vieme podobne zameniť tým zmenšeným akordom a teda tam je rozdiel jedného tónu a to je väčšinou ten tón, ktorý nám to v melódii kazil pri tom septakorde alebo naopak. A podobne tam môžeme, keď nám to nevychádza, použiť ten ešte Mol 7 akord. To je väčšinou, keď nám nevychádza tercia toho akordu. Čiže A-dur je tercia veľká cis, malá C. Čiže vtedy použijeme takúto zámenu. No a poďme si teda teraz ešte ukázať ďalšiu, pokročilejšiu harmóniu, ktorú si tu predstavíme. Tiež to znova takto zvýrazním a poďme sa venovať znova tomu začiatku, že vidíme, že prvé dva takty ostávali. A
teraz namiesto G7 máme Demo 7 G7, znova nás taký jazzový substitučný postup, ktorý sme si ukazovali napríklad v prvom videu Močila konope, odporúčam pozrieť. A znova to isté, aplikované len o akord nižšie. Demo 7 C7. Takže poďme si zahrať, ako to bude znieť. A kdežto predtým sme hrali iba. Čiže kto ako chce, či chce hrať. Čiže tak nejako skákať. A ďalej teda, keď si to pozrieme, tak tam máme, nejdeme na F-dur, ale ideme na A-moll 6. To je tiež postup, ktorý sme si ukazovali, obdoba napríklad pri Močila konope, kde sme dávali G-moll 6 A7, tak toto je len transponovaný o 2 stupnice vyššie, A-moll 6 H7. Takže nás to nenavedie do F-duru a H7, ako sme si ukazovali pri tých mierne pokročilejších, kde sme použili F-dur H7 alebo F-dur nezmenšený, ale teraz dáme A-moll 6 a H7 a ideme nie na C-dur, ale E-moll. Lebo H7 akord nás nára do E-mollu. No a poďme si zahrať, každý sme zvedaví asi, že ako to bude znieť, že čo to je za volovinu, že ideme na A-moll 6 a nie F-dur. Ešte raz. Poprípadne môžeme dať E-moll E7 alebo iba držať E-moll 7 a na A7. Takže takto by to znelo. V base je Fis a H7 potom dáme base Dis. Alebo môžeme dať aj H. A na E. Alebo ešte, znova, ktorý ste videli predošlé videá, tak viete, že aj ten A-moll 6 ešte vieme zasubstituovať podobným postupom, ktorý sme hrali, ako je D-moll 7, G7, G-moll 7, C7. Tak keď si zoberieme tento pattern a teraz napríklad tu by sme dali H7 pre predstavivosť a toto by som zakryl, že čo tu má byť. Tak čo by tam bolo? Je tam, teda keď sa na to pozrieme D-moll G7, G-moll 7, C7, tak to je v podstate, keď si zoberieme stupnice, ako sú zoradené, krížikové, bečkové, tak klesáme pod jednu stupnicu. Takže keď by sme chceli ísť do H7 a preto dať nejaký moll 7 akord, tak by to bolo o stupnicu vyššie a o stupnicu vyššie je Fis. Čiže namiesto A-moll 6 použijeme Fis-moll 7, H7 a v podstate celý čas tento robíme 3 takty za sebou, že D-moll 7, G7, G-moll 7, C7, Fis-moll 7, H7. Takže poďme vyskúšať, ako to bude znieť, že či to nebude ešte väčšia volovina a či sa vám to bude páčiť. Znova rozdiel je iba v jednom tóne, namiesto v A-moll 6 je C a tu je Cis. Čiže znova to má inú farbu, takže ešte raz. Nie každému sa to môže páčiť, ja tam hrávam väčšinou ten A-moll 6, ale len som chcel znova ukázať variantu, že ako v podobných situáciách, keď budete vidieť podobné akordy alebo postupy, že ako pri tom rozmýšľať a v podstate si to robiť takú substitúciu alebo tajničku alebo čo, že zakriem si akord a že chcem sa do neho dostať, tak aké ešte iné možnosti mi to ten Jožo v tých videách ukazoval a takto si to naskladám, vyskúšam, či to tam sedí, či to tónovo nerobí tam nejakú šarapatu a aplikujem. A takto sa s tým hrám a robím si harmonie. Takže toto by bol ten úvod, teda už kúsok zložitejší, že ani není, v podstate tých akordov je tam menej, vtedy sme tam každú dobu menili ten akord a tu držíme, len sú to zložitejšie akordy. Aj pre poslucháča možno také nezvyčajné, že zaskočia, čiže možno raz by som ich dal dvakrát a keď je spev alebo keď sa baví, tak by som tam hral ten buď štandard, na ten F-dur by som išiel, takže to je len také moje odporúčanie. No a
toto som si takto dal a poďme sa teda pustiť na pokročilejší refrén, že čo to tu vlastne je. Takže vtedy sme hrali ten D-moll, G zmenšený A-moll, D-moll, F7, A-moll, A7. No a teraz tu máme D-moll, D-moll 7, base F, potom G-dur, G zmenšený, čiže basa ide. A teraz sme eliminovali ten problém, čo sme si ukazovali minule sme hrali, kde to Ečko sa bylo v melódii v base Ečko sa bylo v melódii s Fkom, ale tu ho potvrdíme, že basa tam dá to Fko. A potom ide Gčko, je tam ten menšený, čiže je to správne opravené, čiže toto je zámena. A potom A-moll 7, F7, A-moll 7. Alebo obdobne by sme tam mohli dať A-moll 6, Fis. Znova to Fis, že sa mi nám tam bylo, lebo sa tam strieda EF v tóne za jednu dobu. Čiže sa tam to bude byť, takže tam sme nahali A-moll, A-moll 7. A ideme D-moll, E, a ideme A-moll A7, a ideme A-moll G-moll 6, a potom A7, že namiesto toho A-moll sme dali G-moll 6. A znova prečo? Lebo máme ten A-moll a akože tam môžeme dať G-moll, keď G-moll 6 sú takéto tóny. No lenže to sa znova používa. Je to ten G-moll 6-9. Napríklad sa to používa v pesničkách rôznych, že sa tam dá namiesto druhýkrát A-moll G-moll, kde tam aj Ačko. Napríklad. Aj tu sa hrá. Nehrá sa. On teda hrá, ale môžeme tam dať G-moll 6. V podstate tiež pri takej zložitejšej teórii to je v poriadku. Takže sa to tu často používa, že ten G-moll 6 sa používa do toho A7, aj keď je tam v melódii to Ačko, takže netreba sa toho báť. Takže poďme si zahrať, ako to bude znieť. Ešte raz, od začiatku. Nejako takto to bude znieť, čiže ukázali sme si znova iný postup, čiže D-moll, D-moll 7 G-dur, zmiešaný, base D, F, G, Gis, alebo môžeme ísť v base D, C, G, Gis. Čiže alebo cez to F-ko, čo sa nám viacej páči, takže môžeme to obmeniť. A teda, keď sa cez ten G-moll 6 dostaneme na druhý refrén, tak tam znova môžeme použiť inú harmóniu pre pokročilých a to je D-moll. Držíme, dáme potom F-moll 6, potom A-moll 7, A-moll 6 a znova koniec zostal. Takže A base môže ísť buď Dčko v tom D-molle, potom ide Gisko, Gčko, Fisko, čiže basa ide. A keď sa na tým zamyslíme, tak nám tam kazí to Dčko, robí taký skok, inak by to bola pekná chromatika dole, tak čo keby sme tam dali, že síce je tam D-moll, ale v base dáme A, že ako to bude znieť. Čiže
použiť aj Ačko namiesto Dčka a bude to tak, tá basa bude robiť také poltóny dole a urobí to krásnu farbu, keď to bude robiť na hlbokých strunách, čiže netreba sa aj takto báť, že je tam D a musím tam dať zaručenie Dčko v base, kľudne tam môže byť to Ačko, aby sme z toho vyvodili, alebo aby z toho vznikol možno nejaký zaujímavý postup pre poslucháča alebo niečo tam zvýraznili. Čiže môžeme to hrať, že... A koniec taký durový, veselý, od Rinalda môžeme dať, že F-dur, G-dur, A-dur, pokračovať ďalej. A to je už len taká čerešnička somarinka odo mňa na záver. Takže dúfam, že to bolo viac menej zrozumiteľné aj v takomto formáte, že sme si ukázali niečo pre začiatočníkov a mierne pokročilých a potom pre pokročilých sme si už ukázali takéto rôzne postupy, finty a teda ukázali sme si, že ako aj zlé akordy premeniť na tie dobré, že proste iba jeden tón sa tam zmení, inak pomenujeme ten akord samozrejme a už je to všetko 1:1 zarovnané s tou melódiou. Ukázali sme si tie basové linky, napríklad ešte môj tip by bol, tu ma napadá na to G-moll 6, tu je v base B, tak tam by bolo krásne, keď sa tam dá aj do basy hlboké prázdne Ečko. Ako to bude znieť? Poďme ešte raz od začiatku. Takže toto by bol na úvod. A ešte v úvode pesničky som to začínal takto. Že basa si tam išla osminky, takže to iba je A, toho basa robila iba toto. Že A, H, C, C, D, E, F, G, A, B, H, C, D, dis, E. Poďme na to. Mi to príde také pekné, keď to basista stihne vybrnkať, že to urobí taký zaujímavý pochod dohora, že nás to navedie pekne do toho F-duru a potom sa to už rozbehne a môžeme tam sa šantovať a robiť rôzne rytmy, skúšať si a podobné. Takže toto by bolo na dnes odo mňa všetko, takže určite veškeré materiály, linky na toto, kde si to viete aj takto pekne úpovať, prehrávať. S prehrávačom tu si viete pekne nastaviť, že čo chcete, aby vám tu hralo. Či S tam čardáš, nastaviť si rýchlosť podobne. Taktiež tu mám variáciu na túto pesničku od Tomáša Ľuptáka, takže tiež si môžete vyskúšať zahrať. Sú tam zaujímavé prvky, do harmónie sedí, takže určite odporúčam navštíviť stránku a sa s tým pohrať, zoznámiť a ešte raz upozorňujem na ten workshop dole pod videom. Ak sa vám to páčilo, ak chcete viacej takýchto harmonických zámen, ako robiť postupy, urobiť si takú vlastnú databázu a ako nad tým rozmýšľať, postupovať, taký nazvime to odborne algoritmus tej tvorby tej harmonie, tak sa určite prihláste na tento workshop a vyplňte formulár, nech to môžeme čím skôr zrealizovať. Takže to by bolo na dnes odo mňa všetko a napíšte mi do komentáru, ktorý z týchto postupov sa vám najviac páči, čo by ste chceli ďalej, poprípade akú pesničku, nech sa viem zariadiť, nech si pripravím dopredu materiály a natočím vám toto video a môžete sa takto naučiť možno nejaké, dúfam, verím, že zaujímavé veci a dajte mi prosím, ak môžete, like, odber, subscribe, nič vás to nestojí, to je len jeden klik a pomôže to videu sa šíriť ďalej, aby to video viacej ľudí malo viacej views, dosahov a teda
pomohli sme aj iným muzikantom, ktorým by, akože minimálne mne osobne, kebyže som začínal 15-20 rokov dozadu hrať, tak kebyže má takéto materiály, záleží asi úplne v tom hranom veku by som to nepobral, a keby mi to postupne nejak to niekto takto vysvetľoval a postupne si to nabaľoval, tak by mi to asi sa v tej hlave nejako zoradilo rozumne a vedel by som to aplikovať, a už skorej by som hral tieto harmónie a sa tešil a nejako by to možno aj inak vypadalo. Ale tak minimálne dúfam, že vás, alebo čo to pozeráte, vás to obohacuje a teda budem rád aspoň za ten like a po prípade komentár sa nehambite napísať. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a zatiaľ čaute.